Zajtra žalobca obviní Cezara a Bertu. Čo budeme robiť? Musíme počkať, kým sa vráti Fabrizio, aby obvinil Bertu z jeho únosu. Nebudeme ho do toho nútiť, ak nebude chcieť. Florencia hovorí, že je vyplašený. Tak sa bude báť ešte viac, ak tých dvoch zločincov neusvedčí. Zajtra pôjdem zistiť veci okolo dedičstva. Luciano zostavil presný plán. A navyše musím nájsť niekoho, kto bude sledovať toho fešáka. Ja musím ísť na haciendu skontrolovať výrobu čokolády. Nie. Nedovolím ti to. Nechcem, aby si odišla. Chcem, aby si bola stále so mnou. Chcem, aby si bola moja, Liliana. Len moja. Pasa el dolor y pasa la amargura.